Čaute, porovnáme si betóny Bauer Flylight a Bauer Shadow. Takže pri porovnaní mäkkosti a tvrdosti betónov sú Flylighty mäkšie oproti Shadovom a aj váhovo sú ľahšie. Pri modeli Flylight je chránič kolena z jedného kusu, rovný, zapínanie vzadu na suché zipsy, kde ten vnútorný zips je takýto nový, spravený oproti klasickému V, ktorý je na Shadowoch. Spodok na betónoch je tiež v jednej rovine, kde na Shadow betónoch je trošku prepadnutý dovnútra. Spredku máme sklon, teda trošku ostrejší oproti teda Shadowom. Ukážeme si teraz Shadowy, takže koleno je tu trošku skosenejšie na konci toho chrániča. Zozadu zapínanie na suché zipsy, ako som spomínal, tu je klasické V vo vnútri. Na Shadowoch je ešte tento Lundqvist strap na upínanie vlastne spodku betónu. Na Flylightoch tam nie je, ale je tam predpríprava na to, ak by si to tam niekto chcel dokúpiť, dorobiť. Spredu ten sklon a zlom vlastne na tých betónoch je tu taký tupší, že je to smerom viacej dohora oproti Flylightom. Takže záverečné hodnotenie betónov. Keď si brankár, ktorý sa vyznačuje agresívnejším, rýchlejším pohybom v bránkovisku, potrebuješ byť mršnejší, rýchlejší v pohybe, tak sú pre teba Bauer Flylight model ako ideálne. Keď si brankár, ktorý potrebuješ stabilitu, kontrolu v roztlaku, vyrazených pukov, tých reboundov, tak sú pre teba skôr Shadowy v dispozícii. Vyberajte s rozumom, čaute.